dneska sme predstavili študentom Nexteriu aj aktivity a ponúkame im šancu sa zapojiť do našich programov a pracovať na svojom rozvoji a na tom, aby jedného dňa boli úspešní a pomohli zmeniť Slovensko k lepšiemu. Dlhé roky chodím na podujatia, chodím na turné po celom Slovensku, občas aj do cudziny, veľa chodím naozaj do škôl a vysvetľujem mladým ľuďom, že čítanie je základ vzdelávania, že jednoducho bez kníh sa nedá kultivovať osobnosť, nedá sa posúvať človek dopredu. Takže čo robím ja za zmeny, aby bolo Slovensko lepšie? Tak je ich niekoľko. Niektoré sú takého defenzívneho charakteru. Napríklad som spoluorganizoval petíciu proti výrubu na Kolibe a riešili sme tú situáciu a vlastne spoločne s takou známou právničkou Zuzanou Čaputovou a s mojimi susedmi z Koliby. Druhú vec robím Slovenskú alianciu pre internetovú ekonomiku, kde v podstate sa snažíme spraviť zo Slovenska a celého regiónu také malé Silicon Valley. A zameriavame sa predovšetkým na technické vzdelanie, startupový ekosystém a export. Ja som tu prvýkrát, takže oslovilo ma tí mladí ľudia, ktorí chcú pohnúť Slovenskom trošku dopredu. No je to neuveriteľné, že sa takéto veci na Slovensku robia. Naozaj musím povedať, že som ohromený. Ja sa zhodujem s rečníkmi, ktorí tu dnes boli, hlavne v tom, že podľa mňa najdôležitejšie fakt začať od seba. Určite som nasknutý pre toto, chcem niečo urobiť, som mladý, niečo som dostal a viem, že som možno tak dlžný tejto spoločnosti niečo. Chcem jej niečo odovzdať, chcem ju zlepšiť. Treba hľadať vlastné cesty, treba si ísť po svojom a pokúšať sa jednoducho preraziť nejako svojský, byť autentický, byť svoj, aj s chybami, aj s porážkami a prepadákmi, ale nejako hľadať si svoju cestu, nevzdávať sa a skúšať jednoducho urobiť nejakú drobnú zmenu.